Je tu ďalší diel série Hlavolamy s Yetim. Čakajú ma tu matematické hlavolamy na stránke Matematika v angličtine. Začíname od 137. Ečko je 5, Dčko je 4. 5 plus 4 je 9, 18, 20. Cčko je 3, 10, 18, 20. Vyzerá to, že vždy 20. Tak čo nám na 20? To je 2 a 3 je 5 a 6 je 11. Aha, je 8, to nie je. F je 6, 6 je 12 a 3 je 15, Bčko. Malo by to byť Bčko. Áno. Musím to dať takto, aby som to mohol vždy zatvárať. 138. 10 deleno 2 je 5, krát 4 je 20. Deleno 2 je 10, krát 4 je 40. Deleno 2 je 20, krát 4 je 80. Dobre. 4, 10, 5. 4 krát 5 je 20, deleno 2 je 10. 5 krát 20 je 100, deleno 2 je 8 krát 10 je 80, deleno 2 je 40. Dobre. 4 a 2 je 6, ale Gčko je 7. 7 a 3 je 10, Kčko je 11. Takže vždy je to N viacej, je 10, takže 4 a 5 je 9, takže 5 by som tam dal. 3 a 5 je 8 a 2 je 10, 13, 15, 6, 9, 15, 20, 15, 20, 10, 12, 25, raz je to po 5, takže 30. 14, 17, 24, 6 a bude to 30. Dobre. 6 krát 4 je 24, 9 krát 4 je 36. Posledné dve čísla by dostalo to číslo. No, tie prvé dve nás nezaujímajú, takže hovorím, že 4, 9 krát 4 je 36. 14, 15, 10, 9. Čo sčítať to? Alebo rozdiel? 5, 5, 10, 10, rovnaký rozdiel 20, takže 32. 32 minus 12 je 20. Cčko to je 3. 6. 10, 18, 20, 30, deleno 10 je 3. 10, 20, 30, 50, 60, deleno 10 je 6, čo je F. 50, 70, 80, 90, 9. písmeno je I. Dobre. Tu. 3, 4, 5, 7, 8, 9, rastie to 1, takže 3. Teraz je to vzťah medzi tými bunkami, medzi tými krížikmi. 3 plus 3 je 6 krát 2, 10 krát 2, 8 krát 2, potrebujeme 7, 4 plus 3. Áno. 9 minus 1 je 8. Ideme na súčet 10, 10, 9, 9, 11, 11, tu máme 12, takže 5. Dobre. Z tohoto musí to byť dvojka, to znamená štvorček by mal byť jednotka, aby to vyšlo. 2 plus 2 je 4. 6 uvoľník, štvorec, 5 uvoľník, 6 uvoľník, štvorec, 5 uvoľník, 6 uvoľník, štvorec, 5 uvoľník, 6 uvoľník, štvorec, 5 uvoľník. Takže buď toto, toto, a ešte potom je čísla v 5 uvoľníku, 9, 12, 15. O 3 to rastie, takže Cčko 18. Dobre. Teraz čo je tu? Prať to po dvojiciach. 13, 15, 17, 19, takže trojka. Dobre, končím úlohou číslo 150.